To je auto, ktoré môžem povedať, že postavilo československých obyvateľov na kolesá, pretože to bol najlacnejší dostupný model štvorkolesového vozidla. Označenie 662 je objem valcov, ktorý tento automobil má, a je to od automobilky Aero. Firma Aero bola známa výrobou leteckých motorov a lietadiel, no v tomto modeli sa práve nachádza malinký dvojvalcový motor o výkone 17 koní. Zároveň tento model patrí medzi tie najslabšie vozidlá, ktoré máme na našej štartovej listine, ale dúfame, že účastníci úspešne dorazili aj tu do Turčianskych Teplíc. Áno, pán Sedláček, ktorý je majiteľom a šoférom tohto vozidla, včera potvrdil taktiež, že svoje vozidlo pozná dokonale, pretože na obednej prestávke za 45 minút dokázal odstrániť závadu s prívodom paliva do motora a opäť sa vydal na našu trasu. Takže nielen poznať volant, ale aj vnútornosti vozidla je veľmi dôležité, keď sa človek chce zúčastniť takýto typu podujatia. Takže môžeme ísť na štartové číslo ďalej. Od jednotky pokročíme až na číslo 5, pretože číslo 5 boli tí, ktoré už včera popustili pretek do všetkých poruche. No a s 5 máme na trati auto značky Hispano Suiza. Je to možno to byť nový názov. Čo vás to videli naši? Švajčiarsko, francúzske a československé korene. Jako v pohodě, čo to by vybrali? Ešte nie, môžete. Dobre, že sme tam sem tam chodíme na kávu, tak sme na tam. Ideme sem, na môj. No. Hej? Určite.
Ale za druhé. No, pardon. Viktor! A to nie sú všetky ešte. Keď sú veteráni, ale typov je taký Mercedesový. Toto sa tu